No, dobre. Je, že 5:30 ráno proste. Moju tapetu si nevšímajte. Ja mám rada podniky a predtým mi moja tapeta bukovala a jak mi povedal 60-ročný najebaný pán, ktorého som stretla. Čarodejnica ma zakľala, aby som bol navždy mladý. Čo idem dneska robiť? No, nevedela som spať. A jak som tak troška nevedela spať, tak prišla úžasná inšpirácia. To bola Roblox. Špecificky tak. No a dneska si dávam za úvahu toto prejsť. Ako vidíte, troška som už prešla. Prešla som túto časť z Lily ešte keď tu bola. Lebo človek nevieš zaspať, tak si pustí takúto sratnicu. Dobre, začíname. Začína to krásne. Tu takto sa zaparkujem. Piče, toto nedám. Na toto ja neviem, či mám psychy. Nie, neotáčaj ba. Dobre, počúvaj. Nie, počkaj, idem do druhej strany. Nie, nie, mne sa vypila mi. Do piče, čo sa deje? Moc skoro na mňa, teda moc ja neviem, zobudila, spala som chvíľu, hej, akože nejdem tvrdiť, potrebujem chvíľu pauzu od editovania Outlastu, lebo už mi z toho troška, že šibinka, no, milujem fyziku v tejto hre, nie? Nie, druhá strana. Jak sa cúva, ja som ešte nerobila vodičák, na to mám v septembri. Čo budem robiť mojim ujom, pretože sme obaja idioti a nemáme peniaze na nič v živote, takže si robím nie, takže si robím vodičák o 200 rokov neskôr. Jak sa cúva, prečo vždycky idem do druhého smeru. Tak a tak. Tak, ty kokos, ja taký vodičák, tak neurobím ani hovor, jak sa respawnovalo. A few moments later. Erko? Pomoc. A little while later. Čo to bolo zapísmeno? Mama! One eternity later. Ne, tu dvíham, super. Z, X, ne. No prísahaj by som, že to nebolo aké CTRL. Dobre, tu sa zoom. Čo mi to zasa spravilo s charakterom? Prečo zasa vyzerá? Prosím, povedzte mi niekto, jak sa respawnuje. Pomoc! Poď! Help! Super, prvé video bez Lily a ako vidíte, tak veľmi môj život dáva zmysel. Všetko je, jak má. Môj humor zomrel. Nemám tričko. Toto mi pomôže. O môj bože, ja som idiot. Super, a niekto mi tam po rusky niečo napísal. Zás ruské mravce mi tu idú. To je môj inside juice, ktorý neviem, prečo som sem dropla, keď to niekto nevie jak pochopiť. Kradli nám mravce veci. A potom nás zabili ruskí špioni. To vy nikdy nepochopíte. Pizdy! Však ale, čo sa deje? Nie. Dobre, cúvacie skills. Tak, áno. Tak.
Dobre, neodletela som 400 km do Richy. Nie, prosím. To je taká pičovina, prečo ja proste nemôžem spať? Prečo toto proste... Človek má insomniu, či čo to mám sakra, či akú volovím zase na čo lieky mi už nedali more, lebo Sarinka si lieky zaslúži. Pane Bože, prosím. Čo? Prečo? Čo sa deje hentam? Hentam sa ani nechcem dostať, však to čo je? No. Kámo, on ma sotil? Ja som nevedela, že to sa ani... Dobre, dám si malinku, nech sa vynervujem. Babka ovoce mi nakúpila. Depresie majú do mňa všetci, tak už sa na mnou všetci zlutovali a už mi ak bezdomovcovi kupujú ovocie. Rohlíky v sáčku s paštetou. Ale ne, dostal som iba tu nejaké ovocie. Tu je Lily, tak si tak uvedomujem, že moje reči v živote, prosím, pomoc. Sú nie tak veľmi záživné na počúvanie. Človek si myslí, že haha, budem vtipný youtuber v živote. A budete, jak som skončila, prevrátená v... Jak sa to môže byť volá? Zdvíhák? Jak sa to volá? Prečo neviem cúvať do správnej strany? Tak. Nie. Však ja sa nedostanem ani cez toto. Nahráva mi OBS-ko. Nahráva všetko, super. To nenahráva audio. Počkaj, má táto hra vôbec audio? Ja mám vypnuté Roblox audio, to všetko vysvetľuje. Dúfam, že sa to ešte aj do mikrofónu bude ozývať, keďže ja som majster v tom, aby vždycky mikrofón znel úplne krásne. Jak všetci už vieme z Outlast Part 1, čo sa to audio dosralo, jak keby som, neviem, fúkala do mikro. Prestaň sa to točiť! Ja začínam kruto akceptovať, že ja proste nerozumiem šoferovaniu. Lebo to je 100% nejak reálne šoferovanie, verte tomu. Presne takto to prebieha. Classic day a autoškola. Mám vám čo povedať, keďže som tam nebola. To je nácvik na autoškolu, vy nerozumiete. Keď toto prejdem, tak vám hovorím, normálne ani nebudem sa musieť učiť tých 1000 otázek, či koľko ich je. Normálne uvidia, že som túto hru prešla. Môj Bože, už sme ďalej, jak sme bývali. Prosím. Anastázia, Matka Božia, neviem. Nie. Ešte sa Dobre. Prišla som šotálne oranžový. Jak si zmením farbu svojho zdvíháku? Jak sa sakra táto vec volá? Nie. Mama. Ja mám by the way o 1 ráno, teda nie o 1, to je po obede už čo, už nie je to ráno. V poobede mám ísť na výlet, lebo rodina povedala, že hej, ideme na výlet. A ja taká, že dobre. Otočíš sa? Treba tráviť kvalitný čas s rodinou, lebo nemám logické ponaučenie, neostane sa im navždy rodina. Takže treba Nemôžem tu dávať takéto reči, keď pozrite, čo hrám. Hento čo je? To čo? Prečo tu chodí panáčik? To je tak zabugované, že to fyzicky není top. Dobre, tak som bola na inej mape na chvíľu. Ani nemám nervy, ja som iba normálne, že sa cítim, jak keby... Dneska som bola v práci, po mesiaci. Neviem, kam táto myšlienka mala ísť. Mimo toho, že ma poslali po rožok, potom povedali, že nechcú rožok a potom nakoniec ten rožok zobrali, tak všetko v poriadku. Makové rožky predávame. Makové rožky, takto budem za chvíľu. Keď sa bude rozrastať môj šéfový biznis, tak takto pôjdem a tak budem niesť makové rožky.
Tam hovorím teraz. Táto hra by mala mať automaticky nejaké silly, goofy sound effects, lebo toto... Nebudem sa titulkovať. Budem dávať iba trvúte sound efekty na to, jak padám a točím sa. Poďte na to. Pozerajte. Už není. Presne, jak za chvíľu. Tak. Prosím, vysaď ma. Why? Ja nemôžem hrať normálne, hej. To, že už mám predtočenú subnautiku a sa zase robiť best of, proste ne. Ja radšej pôjdem investovať nový čas do tohto. To je tak. Ono vždycky, keď editujem, keď je vo videu daily, keď všetky moje videá, tak ja si musím... O môj bože, jakú pesničku pustili. Ja mám na plné pecky pustené sluchatka. Keď je zvuk, ne sluchatka. Neviem, ak sa púšťalo na plné pecky sluchatka. A ono sa vec má tak, že ja aj tak nerozumiem ani kokot. Takže polka tituliek, čo vidíte, je aj tak domyslená sračka, ktorú ja som sa snažila z mojej pamäte vyloviť, čo by asi povedala. Lebo to sa ináč nedá. Prosím ťa, neser ma vozík skurvený. Ja som taký kľudný človek. Hej, akože furt nevreštím. Možno je to tým, že všetká moja rodina spí a ja nechystám sa prísť od domov ešte. Ešte nie sú peniaž. Neviem to. Freestyle. Ne. Ale šibetí, však zdvihni si tie toto. Čitni to. Zavadzá to. Môžem ešte? Nie, mama! Taktika je dať si to hore. Lebo keď je to hore, tak ma to nebude zhazovať. Kým nie sme hentom chat, prosím. Ja sa reálne nikam nedostanem. Ja neviem prejsť tento prvý stage proste. Nechaj ma! Keď to mňa padajú ľudia. Prečo ten typek mal vlasy ako taký ten modrý čavo z berušky? Miraculous. Viete, ak sa cítim? Presne takto sa cítim. Tak, teraz sedím za počítačom. Takto presne vyzerám. Ostrihla som si ofinu. Takže ešte bližšie som k tomuto. Aj keď moje červeno-čierne pásiky už zanikli. Zomreli niekde v čiernej diere. To možno tým som si už rok nefarbala vlasy. Nevadí. Mami, ja som sa nestihla pobaliť a vieš prečo? Pretože som išla so zdrihákom pomedzi červenej čiary. Znáte Božka, všechno spravím. Znáte Božka, šikolu. Média? Piče. Božek staviteľ nepomáha už. Nie. Speedrun. Toto, jak sú tie memes ohľadom toho, jak opisovali svoji rodičia cestu do školy, toto je moja verzia. Klasická cesta v pondelok do školy. Takto cez červené pásiky musí prejsť. Prosím. Prosím, ja už nemôžem byť na tomto leveli. Nie, mama, nie, prosím. Prosím vás, mama, otoď ma. Ja čas mám pocit, že on to robí také outro. Že proste... Mohla by som proste iba zletieť, ale nie, ja musím robiť 8 salt. Vývrtku.
šnúru s týmto, presne tak, šnúru som urobila. A potom prosím ťa, o tomto hovorím. Však to mne, ešte cez celú mapu musím obletieť, lebo to ináč nepôjde proste. No. Dobre. Teraz ide ten pravý IQ. Prečo sa o mňa parí? Nepáš sa. Nie. Ja nemám IQ. Ja to začínam proste akceptovať. Proste celé toto video bude iba o tomto skurvenom hadíkovi, ktorého neviem fyzicky prejsť. Ja proste nie som schopná prejsť posratého hadíka. Toto je výsmech. Toto je normálne, že výsmech. Toto nie je nič iné. Toto je len proste kruté. Ja som bola predtým už skoro na konci. Ja to už to... Prečo? Ja mám slzičky na krajíčku. To je proste alternatíva seba poškodzovania. Proste keď si niekedy idete mať chuť ublížiť, tak zapnite toto. No aj si stiahnite Roblox. Stiahnite si Roblox. Stiahnite si najväčšiu hovadinu pre malé deti a poďte hrať toto. Prosím. To neexistuje lepšia vec, jak stráviť svoj nevyspatý, pridrbaný čas, ktorý ani nemáte. No máte prázdniny, jebte a prázdniny, sadnite si toto a poďte toto hrať, lebo... Čím sa iné chcete chváliť svojim starým deťom, keď nie s tým, že ste prešli túto hru? Hovorím, o tom sa budú učiť. Prečo to neviem prejsť? Pesnička už nie. Toto je také chill video, keď sa tým zamyslím. Ja tu tak hovorím tak jedným šeptom. Tu hraje Jano Hudbička. Ja zase neviem cúvať, lebo zase som postihnutá. Nie, prečo zase to robím so svojím životom? Prvá chyba, čo som kedy urobila, bolo povedané, že som sa narodila, lebo... Na bok. Sračky. To bola karma. Keď si to tak zoberiem, tak táto zdvíhacia hovadina vyzerá z hora jak Anka z Animal Crossingu. A mi niekto povie, že ho spozná sporná, tak sa zabijem. Už ma necháte ísť preč, ja už tu nechcem byť, ja už chcem dať furt na hento. Toto sa už nedá proste, ja už to vzdávam. Ja ani nechcem vedieť, čo bude to druhé, keďže neviem mať zdvihnuté tieto tu moje trolaje, či jak sa to sakra volá, zdvíhák. Zdvíhák zdvihnutý so zdvíhákom, prosím, nie. Ty ak ma prevrátiš, tak ti vyvráždim rodinu. Nie, zas neviem cúvať, ja proste neviem, nie som schopná s prstami dať ich na správnu polohu a proste urobiť, čo mám. Zdravím všetkých mojich kamarátov, čo toto pozerajú. Neviem, prečo by toto niekoho zaujímalo. Neviem, prečo by niekoho zaujímalo vôbec niečo. Znamená to, že je toľko ľudí, čo hrá túto kravinu. Prečo je tu toľko ľudí, čo robí toto so svojím životom? A prečo nie som schopná toto prejsť? Jak to je vôbec dlhé? Čo sa vôbec robí tu? Niečo, ja sa nejdem pýtať, môj jediný problém je momentálne tento jeden level, ktorý ani neprejdem. Toto bude také šitné video, toto proste bude jeden level, toto bude jeden stage a celé to bude iba ja, ako tu revem a vyprávam o sračkách, o ktorých v živote nikto ani nechcel počuť, ani... Prosím, to sa nezarátalo. Melónik si dám si melónik, ham.
O môj bože, Melónik bol cesta. Ja to čo ti dáva? Ja už som si myslela, že to proste vzdám. Ja som si už proste myslela, že toto už nemá zmysel. No do... Toto vyzerá zábavne. Toto vyzerá ešte 100-krát lepšie, ako to, čo som tuto mala pred chvíľou. Bože. Toto bude môj 13. dôvod. Mám kolesa? To je hlavná otázka. Viem spraviť toto. O môj bože, dobre. Dobre. Ja som silná, samostatná žena. Toto ja mám, akože to mám cez toto tie trole. Čo? Čo robíš srandu? Tára je postihnutá. Tára je postihnutá. Toto sú moje posledné momenty. Keď poviem z prvej osoby. Čo ma zastaví? Dobre, ktoré sa to zvyšovalo tak. Sledujte, ak pôjdem dobre z prvej osoby. Nabok. Čo vám dáva? No, dobre. Bolo to niečo, Možno som našla pravý spôsob, jak sa to má robiť. Nabok. Čo? Tak som ani nevypadla. Však ma to len prehodilo cez textúru. O môj bože, ja už nebudem nikdy veriť nápadom. Už to robím hodinu. Teda nie hodinu, neviem, tak 40 minút, ale hej, je to veľká časť hodiny. Tak. Tak nie. Páči sa mi, že tu budem mať Outlast, ktorý bude ty kokos, čo je moja obľúbená séria proste, lenže hra. A potom mám toto. To budú moje hlavné dve hry od teraz. Prečo si toto robím? Toto je seba poškodzovanie. Seba poškodzovanie. Prosím, Pán Boh. Prečo sa tu niekto vás kybidí jad? Prečo táto generácia existuje? Prečo existujem ja? Čo, nechám ho si enjoyovať live. Ja si enjoyujem live po svojom. Keď ho robí skibidi šťastné. Tak nech sa asi zabíja, neviem. Dobre. Dobre. Je to moc vysoko teraz. Neuškreme to. Vám hovorím, neuškreme nič. O môj bože. Dobre. Sme na správnej výške, možno trocha nižšie. Tak. O môj bože, ten červený bodík, to... OK. Dámy a páni, ja som profesionál v tejto hre. Drift! A to moje koleso. Moje koleso ma sáca. A drift. Dobre, tak tento mi nevyšiel. Drift. Počujem ma Hello Kitty. Choď preč. Toto je moje územie. Toto je moja hra. Prečo ty si oranžový? Ja chcem byť oranžová. Jak získam oranžový? Oranžové najhnusnejšia farba. Change my mind. Jak získam oranžový vozík?
Podľa mňa už dojdu sound efekty, kým ja toto doeditujem. No že ja nabúdam skúsenosti, proste vytrácam. Proste každý normálny človek by teraz asi spinkať išiel, alebo ja neviem, čo robia ľudia. Vstávajú ľudia do práce a takže, o moje bože, idem zarábať ťažké peniaze. A ja nie. Ja sa tu priživujem na mojej babke, ktorá mi tu nesie ovocie. A hrám tanky s Tapom a Hello Kitty, ktorí obidva práve jebli. Musím sa viac sústrediť. Keby som sa viac sústredila, tak by to plne šlo. Ale ja tu kecám radšej o tom, že môj život je beznádejný a že mám umreť. A popravde aj v reálnom živote je ťažké, aby som hovorila niečo iné, jak tieto veci. Reforma nič neprekoná tento traumatizujúci level. Čo sa by práve stalo z obrazu. Je v poriadku. Som v kľude. Zás cúvam do druhej strany, pretože nepoznám strany, pretože som vytepnutá. Ja neviem, jak mám toto zeditovať, lebo furt kecam. Furt. Len tie tiché časti mám akože byť taká, že jít. Tak ich mážem, ako sa práve tento traktor zmazal z existencie. To, koľkokrát sa to za toto video nazvala traktorom, sa bojím. Čo? Congrats, you have unlocked the ref... O môj bože, ja ho môžem... Počkej. Jak? Skin. O môj... Bože. O môj... Bože. Čo ti jebe? To bolo také jednoduché celý čas. Ja som mohla byť hoci... Dobre, ale sorry, ale ja som červená teraz. Som unlockla a idem sa v tom vyžívať, že Hello Kitty a Jup sú furt za mnou. S bohom Hello Kitty. Či Tap sa volal. Čo som ho nazvala Jup. Jupík. Aký bol váš obľúbený Jupík, keď ste boli malí? Ja som mala veľmi rada citronový a taký ten jablkový. Či ne, to nebol Jupík, to bol ten druhý, ne? Myslím teraz taký ten vo väčších flaškách. Z Jupíkovi som najradšej mala cherry colu. Pretože som bola dieťa, ktoré rado pilo kolu a využila som hociaký príležitosť. Myslím som, že veľa ľudí nemá rado kolové cukríky. Neviem, čo máte proti kolovým cukríkom, ja milujem kolové cukríky. Čo je táto hra? Čo je toto video? Čo je môj život? Dobre, znížiť. Tak sa dá. Tak. Nie. Nie. Mama. Mam. Čo je môj život? Čo je váš život? Musím dať inú taktiku. Čo je váš život? To je môj. Môj život nikoho nezaujíma. Čo je váš život? Up. And down. And around. And around. Toto video je podľa mňa začiatok nejakej veľmi zlej psychózy. Ja vám to hovorím.
konca tohto mesiaca mám životnú úlohu neskončiť v nemocnici. Takže bola by som rada, keby žiadne psychózy neboli. Ja som si skoro odkusla z mikrofónu. Som si išla na svoj milník. Neviem, prečo sa moje ústa povedali, že idú kusnúť do mikrofónu. Sladká budem, ne? Ja som sladká. Ja som sladká na duši. No, jak som sa tam pichla? To mi chlapi neviete. Ja by som to tu najradšej ukončila už, ale ja proste... Táto hra má také čaro. To hrám hodinu. Hodinu sa tu s tým nervujem. Kde som? Jak? Jak je toto vôbec možné? To je taká vec, ktorú keby som nemala na videu, tak mi nikto nehovorí. Kto je späť? Čo viem urobiť? Čo keď rejznem? Kam sa krútim? No tak... Ja sa budem chvíľu krútiť. To je v poriadku. Ok, tak sa nekrútim. Ale tak nie. Tak nie. Niekto sa ma pýtal raz. Nikto sa ma to nepýtal. To sú ich prerách, tu sa vám sprostá, aby ste vedeli. Prečo si ubližujem? Moja odpoveď je, že neviem. Ja som masochista, ja si normálne... Prečo som tu? Tu už nemám byť. Let me out. Let me out. Helikopter, helikopter! Ja nechcem stráviť tak dlho na tomto leveli a potom ho neprejsť. Proste toto... Ja keď dokončím tento level, tak už vidím toto video, ale však ja ho musím aj prejsť. Ja na to, aby som to ukončila, tak to musím prejsť. Request a o môj bože, accept. Sme kamaráti. Prečo mám nad hlavou 3 bodky? Takže celkom to vyjadruje moje pocity, ale prečo mám nad hlavou 3 bodky? Ja som nenapísala 3 bodky. Ja som napísala úprimný názor. Vycenzurovalo mi to môj úprimný názor? Nevycenzurovalo, prečo som mala 3 bodky. Dobre, cúvnuť. Doprava, doprava. Cúvnuť, doprava, dobre. Do akej výšky to musí ísť? Nižšie. Teraz takto pichnem, že sem. Nižšie. Pichnem to, že sem. Potom sa, že takto otočím. Nižšie. Nie tak moc nižšie. Dobre. Dobre. Kde je môj checkpoint? Kde je môj checkpoint? Sa pýtam. Toto jak tam mám, akože to čo som ja? Sa neviem nikdy smeť chlapom, toto čo je? Žiadne zlé cúvanie teraz, to si nemôžem teraz dovoliť. Ja chcem ukončiť túto sračku už. Ja už chcem von z tohto utrpenia. Prosím, try hard. Nie, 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 počkej. Tak.
Nepichniem sa nikam. Tak. Joj. Joj, toto je adrenalín. Joj, však to čuje. Jožko, pomoc. Dobre. Dobre, to tak pokazím. Tak vám prísahám, že už ďalšie video nevidím. Neprísahám nič, lebo toto je jediná vec, čo ma baví v živote. Robiť bordel na hrách. A tváriť sa, že som profesionálny gamer, aj keď